sobotu 13. augusta sa odohralo druhé kolo jesennej časti Doxbet ligy, kde sa v tabuľke 6. Mikulášania stretli s 3. VSS Košice. V prvom polčase Liptáci prevyšovali súpera a vytvorili si niekoľko šancí, ktoré však nedokázali premeniť. Do šatní počas polčasovej prestávky sa išlo bez gólu. Šance Mikulášanov pokračovali aj v druhej polke zápasu, keď v 56. minúte mal na kopačke gól Laco. V 75. minúte diváci videli červenú kartu pre hosťujúceho Biliča, ktorý fauloval Jasenovského. Mikulášania však nariadený priamy kop nedokázali zúžitkovať. Stretnutie sa gólovo otvorilo v 79. minúte, keď sa po individuálnej akcii presadil hosťujúci Takáč. Mikulášania mohli vyrovnať v 86. minúte, no rozhodca gól po údajnom offside neuznal. Stav sa už do konca zápasu nemenil a Mikulášania teda prehrali po 90 minútach s košickým VSS 0-1. O týždeň Liptáci cestujú tiež do Košic, kde si zmerajú sily s Lokomotívou a v sobotu 27. augusta privítajú na domácom ihrisku Bardejov. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková.